Takáto praktická taška sa pokojne zmestí aj do vašej kabelky a keď idete na nákup, tak ju jednoducho rozbalíte a môžete do nej dať naozaj skutočne veľký nákup. Veľmi praktická záležitosť a ako na to nám už poradí dnes opäť pani Zimová. K tomu, aby sme si ušili takúto tašku, potrebujeme látku 90 na 50 cm širokú. Ďalej si potrebujeme urobiť patchworkový sendvič, ktorý pozostáva z pásikavej hornej časti. Máme termolín na spodku, to je tých 30x13 cm. Dáme si stredný prúžok a k nemu budeme postupne našívať prúžky a takto ich vyvracať. Uh-huh. A zase našieme ďalšie a vyvrátim, až pôjdeme až do kraja. Tak poďme na to. Čo je ďalší postup? Orežeme to na správnu veľkosť. Volá sa to sendvič, pretože to má tri vrstvy. Krásnu vrchnú vrstvu, mekučku strednú vrstvu a spodnú vrstvu. Ten sendvič má zatiaľ surové hrany. Uh-huh. Aby sme tie hrany obalili, potrebujeme takýto prúžok látky. Vždy začíname obalovať z rubovej strany a z tej dlhšej strednej strany začneme našívať. Táto látka má 100 cm a šírku má 7 cm. Uh-huh. Ďalej, zošijeme si dve strany tašky, uh-huh, utvoríme jej vrch, ale do toho vrchu musíme všiť rúčky. Dobre. Máme fóliu S80, má 75x4 cm, obalíme ju látkou. Látka má 10 cm. Rúčky máme hotové, ideme urobiť telo tašky. To znamená, zošijeme dno a zošijeme bok tašky. A potom už len dvakrát založíme vrch tašky. Aby to bolo pekné. Rúčky som nedávala až hore, stačí, keď sa zašijú takto a potom ešte smerom nahor. Tak pani Zimová, máme hotové, našli sme ešte aplikáciu a gombík. Áno. Ideme ju zložiť. Jasne. Aby sme ukázali divákom, že je to naozaj veľmi jednoduché. Tak. Máme praktickú taštičku. Tuto si ja vložím sem. Idem na nákupy.